Áno. Vítam vás v našom lese Blaumont. Toto tu je Spiškanová ves v našem mesto. Toto je naše krásne ukazovátko, ktoré drží Michaela Kovačová. Toto je pahrebisko na opekanie svine. Tu môžete vidieť. Čo? Pozrite sa tu na vyjebaná kvalita, ako to veľmi krásne drží, že jebne ten strom a spadne. To sme my postavili, hej? Tu môžete vidieť odpadky ako v chlieve, Je to grudé opečené, to nie sú opečené, to sú spalené, vyjebané kokotiny. A pozri, tu, Michaela, prosím ťa, môže nám ukázať ojebaný strom, ohnutý. Toto je strom veľryčiakov najväčších z našho lesa. To sú, tu žijú čipmenkovia. A ohli strom, bo im prišlo zle. Takže tak si ľudia vážia prírodu. Tu sú vyrúbané stromy, nemáme tu nič. Máme tu plné kraky, aj to kraky rastú, si môžete všimnúť tento strom. Tu ukáž kameramanka moja. Toto je strom holý kokot. Od hora začínajú rásť tieto vyjebané ihličie, či čo to je vlastne. To je strom, však to je na poli. Holos. To nie je strom, tie stromy nemôžu dýchať. Nemajú kysly. No a naše vyjebané, krásne ukazovátko. Sexy, má hrúbku asi 5 cm. Dĺžku asi meter. Tu môžete vidieť tieto šnúry, tu je veľký náboj elektriny. Dotknete sa a vás to potrasia si takýmto spôsobom. Áno, toto bolo prednáška, hej. No, neviem prečo sú tu tieto pohádzané kraky. Buzeránske? No, aký debil toto tu nahodil? Chudák odpad fľaška. To môžeme dať do petu. To zbytočne je to, akože na čo sú tie nerastné suroviny. Tu ďalšiu fľašku idem, tam ďalšiu. To, čo je za život toto tu ne? To žijeme v smrade a hnoji. To je svinstvo, to není život, to je vyjebanosť. Proste tu kone srali, same diery, to není trávnik, to je blato, to je hnoj, to nie je tráva. To by mali krásne všetko pokosiť, vykosiť, vyrúbať a krásny vzduch by tu bol. Tu môžete vidieť, ako sa nám para zdvíha z lesov. Krásne. Máme tu čerstvý kyslík, aj keď tu cítim tie skurvené stromy, to všetko drevo. Áno, daj mi s tým po hlave. No, tak toto ste videli, naša Spiškanová ves. Krásna nádhera, vyjebaná vilčurňa. Nádhera, nie? Taký les nemá nikto, na nože nikto. Ještilo nás, pekne sme vám porozprávali, koniec. Majte sa.